zrodilo sa najmä z politickej potreby. A v každom režime sa muselo potýkať s mocou. Opäť je tu Medzinárodný deň divadla. A azda práve preto by sa dnes ktokoľvek mohol spýtať, a čo je to vlastne divadlo? Spoznajte minulosť i pohnuté osudy nášho profesionálneho divadla. Vyviedli ho pred bledú stenu. Nedal si zaviazať oči, pretože slnko chcel vidieť do poslednej chvíle. To si stále pískal a kričal ešte, keď ste si ma upiekli. V dokumente, ktorý uvádzame k storočnici Slovenského národného divadla. Život za divadlo. V premiére v nedeľu o 20:40 na Dvojke.